poslednej dobe mám pocit, že reálne sa viac ľudí pred kúpou domáceho zvieratka rozhodne kliknúť takúto ohavnosť, než na takéhoto zlatočka. Však sa len pozrite, aký zlatý. No bohužiaľ, ja nie som výnimkou. Ale počkaj, ešte predtým, než tvojim gigantopalcom scrollneš ďalej, tak ti to vysvetlím. A to rovno už aj v tomto videu? Alebo... Áno, sestra má morč. Ale počkaj, Samere, prečo by si mal nejaký kretén ako ty kupovať robotické zviera? Takže, poprvé, ja som ho nekupoval, ale vyrobil. Čo tiež mimochodom mám v tomto videu. A po druhé, komu by sa chcelo dávať žrať tomuto malému patkaňovi? Ale nie, vanilku mám rád. No čo je veľa, to je veľa. Viete, väčšina Američanov rozmýšľa nad praktickosťou veci. Takže 2 baterky týždenne, tu mám na 10 centov. A 20 hovien týždenne, to ma vyjde na 0,2 € za sáčiky. A skúrené 2 hodiny času. No, Američania vlastne už z podstaty veci nepremýšľajú. Ale zamyslí sa nad tým. Čo myslíš?